Včela medonosná žije v početných spoločenstvách. Včelstvo tvorí matka a jej potomkovia, teda robotnice a trúdy. Pre včelárov, ktorí sa o tieto včelstvá starajú, nastalo obdobie práce. Pretože musí zabezpečiť pre včely prácu, aby sa mu nerojili, a kontrolovať medníky, či včielky nanosili med a či netreba vytačať med. Pre včelstvo je med zásobou energeticky bohatej potravy. Rozlišujeme dva typy medov. Medy máme jednodruhové a miešané. Jednodruhové to znamená, že sú vo väčšine prípadov veľký podiel zloženia toho medu je z jednodruhového kvetu. To znamená, bude lipový, agatový, z repky alebo medovicový. Alebo potom máme miešané, to sú tie lučné a zmiešané kvety, čo sú na lukách a v lese. Každý z týchto medov má svoju typickú chuť, arómu a farbu. Napríklad typickú nezameniteľnú chuť medu má med z pohanky siatej. Má takú štipľavú chuť, tak mierne pikantnú a typickú vôňu pre pohanku. Med je dostupný vo včelárskych obchodoch, kde je vysoká pravdepodobnosť, že pochádza priamo od včelára. V supermarketoch ho môžete kúpiť za výrazne nižšiu cenu, čo má aj svoje odôvodnenie. Zo supermarketov sú väčšinou miešané medy. To znamená, že väčšinou ten med sa dováža z Číny. Takže, a rozdiel je hlavne taký, že vy si treba zjete ten med z toho supermarketu. Za 3-4 mesiace už aj zabudnete, že ste ten med jedli a zrazu sa vám vyhodí nejaká reakcia na niečo, nejaká alergia, že jednoducho poviete si, dovtedy som to nemal a zrazu to je. Ono je aj také pravidlo, že vlastne med by sa mal jesť treba z okruhu 20 km od včelára, lebo sú tu tie pele a tie alergény, na ktoré človek zvyknutý a ten med mu nespôsobí tú alergiu. Kdežto v Číne alebo ja neviem, v iných krajinách môže kvitnúť taká rastlina, na ktorú je práve človek alergický a keď zje ten med, tak vlastne sa mu to prejaví. Ale vy ste už aj zabudli, že ste ten med jedli, takže odporúčam, keď sa už rozprávame o týchto medoch, jesť med priamo od včelára. Včely majú v prírode svoje nezastupiteľné miesto. Okrem výroby medu vykonávajú aj iné dôležité procesy. Pomáhajú aj krajinotvorbe, to znamená, že opeľujú rastliny, ktoré neskôr budajú úrodu, alebo sa môžu rozmnožovať, či už sú to kvety, stromy. Včelár má oproti iným ľuďom aj tú výhodu, že včela ho popícha, tým mu dá do tela liečivý jed, pokiaľ človek nie je alergický. Včelie produkty sa využívajú aj v konvenčnej medicíne, kde jedným z postupov apiterapie je aj liečba úľovým vzduchom. Kým nosia, tak to je socializmus, ale keď prídeme my, že ideme vytačať med, tak to je čistý kapitalizmus. Všetko pre nás. A vtedy nám to dajú aj pocítiť, že tak toto teda nie.